Dobrý deň. V tomto návode si ukážeme, ako vytvoriť skupinový report viacerých analyzátorov, multiprístrojový skupinový report. V navigačnom paneli na ľavej strane vyhľadajte ikonu reportov a zvolte položku Analyzátor. Následne zvolíme program a cyklus, pre ktorý chceme vytvoriť report porovnania analyzátorov. Po výbere sa zobrazia všetky reporty zoradené podľa čísel vzoriek. Vyberte konkrétnu vzorku, pre ktorú chcete report vytvoriť. Následne kliknite na Generovať skupinový report a report sa po výbere automaticky stiahne do vášho počítača. Upozorňujeme, že táto obrazovka slúži na prístup k reportom o analyzátoroch iba vo formáte PDF reporty. Reporty, ktoré boli predtým poskytované vo formáte CSV, sú teraz k dispozícii na obrazovke zobrazenie kvantitatívnych výsledkov. Ďakujem za pozornosť.